Keď máš chorú dušu, choď do lesa. Stromy sú temní priatelia, ktorí ti vždy pomôžu. Síce len parafrázujem citát, ktorý máte v kalendári pre mesiac apríl, ale ten citát je tak silný. Keď som si ho našla a spomenula som si na môj milovaný chodníček v Malej Fatre, na takú cestičku, ktorá nie je moc známa, a na fotku, ktorú som tam odfotila, práve tú, ktorú máte v kalendári. Na zemi sú zubačky, ktoré v tomto roku, v apríli, už samozrejme kvitnú, pretože je o mnoho teplejšie oproti minulému roku. A tie krásne stromy a to svetlo. Určite to poznáte, že keď pociťujete smútok, keď pociťujete, že už ďalej neviete ísť a prídete na takéto miesto, cítite tú krásnu energiu tých stromov, tých mocných, silných bytostí, ktoré sú okolo nás a ktoré nám tak pomáhajú. Myslím si, že nikto z nás, keď mu je ťažko a keď mu je smutno, nevyhľadáva nejaké ľudské obydlia alebo miesta, ale skôr my, ktorí tak milujeme lesy, pretože tí, čo máte kalendár, ste všetci milovníci lesov a prírody, sa utiekame do tej prírody. Ja to tak pociťujem úplne naplno. Cítim tú podporu stromov, lesa, všetkých tých bytostí, ako sme poprepájani. A teraz, keďže je v apríli tak teplo a môžem chodiť aj bosa, tak vtedy to prepojenie je ešte o mnoho intenzívnejšie. Nikdy nezabudnem na to, ako som sa vlastne zoznámila s mojím stromom, s mojím priateľom. Bolo to práve, keď som mala také veľmi ťažké obdobie v živote a nevedela som si už pomôcť. A chodievala som teda do lesa a pri jednej prechádzke, keď som plakala a bola som... Proste cítila som, že už si neviem ďalej poradiť, tak ten môj priateľ, ten strom, zrazu som sa ocitla pred ním. Ja som vtedy ho ešte nepoznala, ešte sme neuzavreli ten krásny vzťah, i keď on už ma poznal určite dávno, keďže som tadiaľ chodievala. Tak má také krásne halúsky, že pripomínajú náruč. A ja som si vtedy do telefónu napísala, že tento strom ma doslova objal do svojej náruče a zachránil ma. A takto som potom začala, práve keď tá moja duša bola najviac chorá, chodiť za tým stromom, nie ho objímať, iba si k nemu sadnúť, rozprávať sa s ním. Ja moc stromy, priznám sa, neobjímam, ja ich poprosím, lebo niekedy mám pocit, že tam idem nie s dobrou energiou. Až keď cítim, že je vo mne dobrá energia, vtedy si dovolím. Skôr si k ním sadnem alebo sa ich dotknem dlaňou a pokúšam sa nacítiť na ich rytmus, na ich tep a spojiť sa s tým tepom toho lesa, tej zeme, doslova sa napojiť na tú sieť tých stromov. Takže ak budete aj vy pociťovať, že máte chorú dušu, určite choďte do lesa. Nechajte sa viesť svojou intuíciou a určite tam naďabíte na bytosť, ktorá vám bude potom už v živote ďalej pomáhať. Tak, ako pomáha môj stromček, môj priateľ mne. No a tu je tá jeho náruč veľká, do ktorej ma objal môj priateľ strom. Verím, že aj vás objíme nejaký strom, že vám poskytne ten pocit toho bezpečia
a bude mať tú silu, aby uzdravil vašu dušu. Srdečne vás pozdravujem a prajem vám ešte krásny apríl.